ESOPy a ďalší programy participácie v Českej republike teraz zažívajú pomerne veľký boom. Je to nielen kvôli tomu, že tu postupne presúva ten nejaký ten štandard z zahraničia, zo západu, ale od 1.1.2024 máme aj novú legislatívu, ktorá sa snažila o narovnanie tých podmienok a spravenie vlastne tých programov o niečo zaujímavejšie. A pokiaľ by ste sa chceli dozvedieť viac o tom, pokiaľ by ste chceli vedieť, aké možnosti v Českej republike máme, čo sa typicky podpisuje a ako tie zmluvy vypadajú, tak si neváhajte a zriadnu tento webinár.